Dobrý deň, Radon, televízie. Pani ministerka, zasahuje pán Machala do fungovania Rady FPU? Ako to povedal Prepáčte, pán Kornaj? sme na tlačovej konferencii k inej téme. Ďakujem veľmi pekne za vašu otázku. Sme v priestoroch Kaštieľa. Asi sa tu nechceme venovať Fondu na podporu umenia. Pán Beethoven... Je to najväčšia téma vo vašom rezorte, najväčšia kauza. Sa k tomu ešte nevyjadrili, teraz zasahuje pán Machala do fungovania? Ja som sa k tomu vyjadrila. Je to vo vyšetrovaní. Neviem, či pán Beethoven bol podporený z nejakého fondu, vidíte, komponoval a poznáte ho asi aj vy. Takže skúsime fond nechať na fond. Pán Machala je váš priamy podriadený. Pán kolega, prepáčte, ale táto tlačová konferencia je k inej téme, nechajte priestor aj svojim kolegom. Nie je to pre vás vyrušujúce, že na nahrávke pán Kornaj povedal... Pre mňa je vyrušujúce, že opravujeme v rámci programového vyhlásenia vlády naše národné kultúrne pamiatky a vy nemáte ani úctu voči tomuto kaštieľu v Dolnej Krupej. Hovorte o tom, čo sa tu rieši, to pozitívne, lebo stále hľadáte len negatíva. To už asi nemôže nikoho baviť. Odpočúvaní zamestnanci FPU, tak to je asi dosť veľký A s odpočúvaním zamestnancov to bolo asi tak, že najskôr teda niekto blízky otvorenej kultúre povedal, že si našiel odpočúvacie zariadenia, potom tam bolo údajne len jedno. A zrazu na tom odpočúvacom zariadení je nahratý ten, ktorý bol otvorenou kultúrou označený, že on niekoho odpočúva. Čiže pán Kornaj, tuším, že len na tej nahrávke, a médium, ktoré tu sedí, disponuje nejakou nahrávkou, tak pevne verím, že je odovzdaná táto nahrávka polícii a necháme to na orgány činné v trestnom konaní a ja sama som zvedavá, aké bude vyšetrenie tejto kauzy. A to, čo vy tvrdíte, nikto nepotvrdil, takže uvidíme, aké bude vyšetrovanie a keďže sme všetci dospelí ľudia a máme zodpovednosť, tak každý bude musieť byť zodpovedný za to, čo robí. Dali ste mi asi 3 otázky, ja som vám na všetky odpovedala. A dúfam, že vaša televízia prinesie aj informácie z tejto tlačovej konferencie, čo pozitívne sa tu robilo. Ja som ale odpovedala napriek tomu, že ste boli vyzvaní, aby sme sa venovali tejto téme. Musíte sem vnášať tú negativitu. Vidíte, že sa uverejnilo, teda fond uverejnil, kto poberal aké príspevky. Skúsme sa pozrieť do minulosti, ako som spomínala Beethovena, vtedy asi fondy neexistovali a napriek tomu sa preslávil po celom svete. Šišeláková, 360. Pani ministerka, Andrej Danko uviedol, že on nebude niesť zodpovednosť za odposluchy na FPU. Čo hovoríte na slova šéfa strany, ktorá vás sem nominovala? Ako toto súvisí s týmto kaštieľom? No súvisí to s FPU, ktoré je veľmi podstatné. Ako toto súvisí s týmto kaštieľom? Teraz som to povedal to moderátor dnešnej tlačovej konferencie, ja som to zopakovala a ja sa vás pýtam, ako toto súvisí s týmto kaštieľom. Čo závažnejšie sa musí stať, aby ste Musíte sa pýtať pána Andreja. A teraz som to povedala. Už som odpovedala. Počuli ste moju odpoveď? Dobre, tak povedzte, že čo hovoríte na slova Andreja Danka, keď už ste to začali. Musíte sa pýtať pána Andreja Danka. Budem s ním zajtra komunikovať. Nemyslím si, čakám na vyšetrovanie, čakáme, že odovzdali ste už tú nahrávku, ktorú máte a verím orgánom činným v trestnom konaní a potom prídu zodpovednosti. Ja sama som veľmi zvedavá na to, ako sa toto celé vyšetrí. Ďakujem. Dámy a pani, poprosím otázky smerovať k tejto téme, pre ktorú sme sa tu stretli. Pán Machala tlačí na zamestnancov fondu. Tak čo urobíte? Rozprávali ste sa o tom s pánom Machalom? Dámy a páni, ak nie sú ďalšie otázky k tejto téme, my vám ďakujeme za účasť a pozornosť. No a čo ste napríklad vyvodili smerom k pánovi Machalovi, čo ste urobili? Viete čo, celá táto kauza je veľmi zvláštnym spôsobom robená. Najprv, to je to, čo som zopakovala. Čiže ja nemôžem k tomu sa nevyjadrovať v priebehu vyšetrovania. Necháme tie orgány. Ak by to nebola pravda o pánovi Machalovi, prečo by to pán Kornaj rozprával na tej údajnej nahrávke? Ďakujem všetkým veľmi pekne. Ak budete mať otázky, nech sa páči. Dovidenia. Čo závažnejšie? Prajeme vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Pani ministerka, prečo zľahčujete to odpočúvanie zamestnancov? Kto to zľahčuje? No, lebo sa k tomu nevyjadrujete. Ale ja som sa k tomu vyjadrila. Čítali ste moje vyjadrenie a vyjadrujem sa v tom istom znení aj dnes. Len vy ste ani nepovedali, že voči komu budete niesť politickú zodpovednosť. Voči komu? Veď to, čo mi povie polícia, ako to vyšetria. A voči tomu, a ten bude zodpovedať. Ale kto? Pán Machala, pán Kornaj? Ale veď to ešte v tejto chvíli nevieme. Ja neviem, ako
fakt dokola, my sa stále motáme dokola a vy nerozumiete tomu, čo ja rozprávam, lebo vy sa ma stále pýtate to isté, vám stále to isté odpovedám. No lebo by sme boli radi, aby sme vedeli, Kto že my, ak sa tá... kto my by sme boli radi? Kto No my? napríklad aj vaši voliči, predpokladám, že by boli radi, ak by... Vy ste hovorkyňa mojich voličov? Ak by počuli Počkajte, od vy vás, ste že hovorkyňa mojich voličov? No predpokladám, že ľudia na Slovensku by Ja od vy vás predpokladáte, radi počuli. dobre, a takto by sme sa mohli motať, hodinu by sme mohli robiť tento rozhovor, a k čomu by sme dospeli? No, že by Zase sme len k počuli, tomu že voči záver. komu vyvodíte politickú Ja neviem, zaujíma vás aj zodpovednosť. moja odpoveď, alebo budete si Áno. rozprávať. No, takže si počkáme na vyšetrovanie orgánov činných v trestnom konaní a potom uvedieme naše stanovisko. Dobre? Ja sama som zvedavá, ako vy a za koho sa skrývate, teda za mojich voličov. Pevne verím, že všetci normálni ľudia na Slovensku, ktorí platia dane a za ich peniaze sa podporujú isté projekty v rámci Fondu na podporu umenia. Za mňa by som fond zrušila a robila absolútne iné financovanie rôznych kultúrnych aktivít, takže to som aj navrhla v nedávnej relácii pre plus jeden deň a budeme k tomu robiť aj verejnú diskusiu. A keď bude niekto zodpovedný, čo vyjde z vyšetrovania, tak ten bude aj za to si zodpovedať. To vyšetrovanie môže trvať aj rok a... Ja dúfam, že nebude tak dlho trvať, lebo aj ja som zvedavá na to vyšetrovanie. Je to celé také zvláštne zahalené. Rozprávali ste sa o tom s pánom Machalom? No čo myslíte? No ja neviem. No určite áno. No a čo vám povedal Riešime na to? Želám vám všetko dobré, už som vám odpovedala. Na všetko som vám odpovedala. A Ďakujeme. to, čo si my interne povieme s pánom Machalom, tak to vám určite nebudem rozprávať. Lebo sa tu spomínajú protizákonné projekty. Idete si pozrieť prehliadku kaštieľa? Pozývam vás. Nech sa páči. A verím, že o tom budete aj informovať vašich divákov. Ďakujeme, pekný zvyšok dňa.